Dobre, poďme sa rozprávať o zoznamoch. Máme tri typy zoznamov. Neusporiadaný, usporiadaný a definičný. Zoznam definícií. Poďme si všetky vysvetliť na príklade. Um, dobre, príklad. Recept na dračí grc. Toto je recept na dračí grc. Na základe tohoto receptu spravíme dračí grc tračí grc bude na konci tejto cesty. Čo potrebujeme? Tak, bude to zoznam ingrediencií a dáme toto niečoho, čo sa volá neusporiadaný zoznam. Unordered list. Neusporiadaný zoznam. UL. UL obsahuje elementy LI. LI znamená list item. Je to položka zoznamu. A v našom zozname budú ingrediencie. Bude to horčica, majo, za. Podrážka stopánky a šafrán. <kým> Dobre. Takto vyzerá náš zoznam. Je to zoznam. Má bodky, vyzerá ako zoznam. vo Worde, je to zoznam. Krása. A je v ňom šafrán. Um, ideme ďalej. Ďalej programujeme náš dokument. Alebo píšeme. Programujete silné slovo. Ako postupujeme? Hej, tu bude postup, krok za krokom. Najprv spravíme toto, potom toto, potom toto. Použijeme OL. To isté, až na to, že sa to volá Ordered. Or list, usporiadaný zoznam. Taktiež zoznam má svoje položky, li list item. Predtým, než začneme, li element sa nevyskytuje nikde inde, iba v zoznamoch, ul a ol. A taktiež ol a ul nesmú obsahovať iné elementy. Obsahujú li elementy, ktoré ale potom môžu obsahovať AP, Strong, čokoľvek, bla bla. A môžu obsahovať dokonca, môžu obsahovať ďalší zoznam. Môžu byť takto vrstvené. Ale tento toto prvá, prvý cerský element k tomuto OL musí byť LI. Nastrúhame podrážku stopánky, pomiešame, pravdepodobne s tými ostatnými vecami pretrepeme. A pridáme šafrán a uh, bum. Vidíme, už to nemáme odrážky, ale máme to pekne očíslované. Najprv toto, potom toto, potom toto. Vidíme, tento je neusporiadaný, tento je usporiadaný. Zoznamy so sa používajú na mnohé veci. Napríklad, keby máme nejakú stránku, ktorá má hlavné menu, nejakú navigáciu tam hore. Čo je navigácia? Čo je hlavné menu? Je to iba nejaký zoznam odkazov, nie? Je to zoznam odkazov na podstránky našej stránky. A preto sa napríklad tieto navigácie často ich môžete vidieť v rámci UL zoznamov sú budované. Dobre, definition list je taký troška zabudnutý, zabudnutý, stratený syn. A nepoužíva sa vôbec až tak často. Niekedy sa so dokonca volá, že description list alebo definition list, zoznam definícií. Ani na názve sa nevedia ujednotiť, všetci ľudia až taký je stratený. Ale je to dobrý chlapec. On obsahuje elementy DT, ktorý je, že description na to píšem dobre, term, to je ten termín, ktorý ideme definovať. A potom máme, že d d d d d d d, -d. Jemu sa hovorí v skutočnosti iba, že definition. Hej? Je to aj je to samotná definícia. A môžeme si povedať, že keďže tu DD, a ja som povedal, že to sú tak dajme tomu, že ho nazveme description definition. <laughs> Alebo description data. Je to viac menej jedno. Ide o toto. Máme nejaký termín, ktorý možno je neznámy. Uh, dračí grc. Hej? A teraz, to je náš termín a naše vysvetlenie tohto termínu, naša definícia bude, že tradičný pokrm švárnych vikingov. A vieme, že HTML elementy môžeme vrstviť do seba do takej stromovej štruktúry, ako som, ach, ako som ukázal v minulom videu, takže normálne môžeme dať BR, pokračovať ďalej, dodáva vitalitu a zaručí pravidelnú stolicu. Čti, ty, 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 a teraz BAM, vidíme a presne vieme čo je tračí grc a čo, čo robí a vidíme, že defaultne z normálnych okolností, keď nepodhodíme žiadne CSS štýly tak prehľadač takto odsadí z ľavej strany trošku a je to definícia môžeme si ešte pridať jednu aj to celé označím a skopírujem a budem písať, že sú slovo, ktoré znie dostatočne dôležito aby ohromilo snobské trosky. <kým> Takže toto je sufle. Všetci už teraz vieme, čo je sufle, pretože sme to dali do definition listu a máme to definované. Ako hovorím, definition list je veľmi málo používaný, stratený syn listov a zoznamov. Dokonca som počul, že screen readery, tie softvery, ktoré čítajú ľuďom s poškodeným zrakom, s ním občas majú problém. V zmysle, že tento nadpis prečítajú rovnako výrazne alebo rovnako nevýrazne ako tento samotný text a potom to všetko znie ako jeden text dohromady a majú z toho dračí grc akorát tak. Nevedia, čo bolo naozaj povedané. Avšak uh, tento element existuje a treba vedieť, že existuje a toto boli zoznamy. Dôležité je unordered list, najčastejšie používaný, to zoznam, kde nezáleží na poradí. Potom máme ordered list, záleží na poradí druhý najviac používaný zoznam. A ten je očíslovaný z normálnych okolností, ten je odbodkovaný z normálnych okolností, každé obsahujú svoje LI elementy, ktoré sa nachádzajú nikde inde o zoznamoch a zoznamy ich musia obsahovať, lebo inak je nezmysel, aby existovali DL zoznam definícií, kde máme DT ako definition term, trr, čiže náš termín a tu máme naše definície samotné. Dobre, zoznamy! Tak čaute, brm.